Je, MC Zloba, zaš pre vás. Pre Bohuška takú romantickú pesničku celnému urobím, tá už som i urobil. Kúpil som sebe lístek, že še povožím na Titaníku. Neznámy, že skončí na dne Atlantiku. Bola to loďka veličozná, veľká a obrovská. Nebojce še nebola väčšia, jak malovéska. 4 kominy mala, nebola to loďka malá, a na kuštičku ľadzíko še segeň polamala. 4 kominy mala, nebola to loďka malá, a na kuštičku ľadzíku še segeň polamala. Jak som na ňu nastúpil, ja bol celý bar šťastný. Keďže potapala som bol od prevodového oleja, celý masný. Skočil som do totej žimnej atlantickej čarnej vody, vajčiska še mi scverkli, jak jahody. Potapame še, kapitán už kričí, všetko dolu z lode, pasom bohatú do piči. Zachovajte paniku, možlete cez palubu, nohu zavádzelo gelendre a skončil do záchranného člúnu na hubu. Tak, hej, mu pripasalo tam spadnú, no? Predzigal člún slavu a spravil doňho dzeru. Zmizli tak rýchlo potopeli pri samveru. Na vodze harčky, babovo zuby a tanieriky. Deskice do sekretár, Periňák a eterníky, kodvy, stucenina, všetko to še potopilo. A kapitán ostal z loďu jak pelo. Ja tam zapomnul Ukrajinu, červená bula celá. Minule som ešte tam potopil a ešte nezhardzavela. A znáte čom Titanic na dno ľahol? Bo asi kdakto ďugovic zahol. A tak v mori zabral Titanic veľký priestor, nedymia 3 kominy a 1 digestor. MC Zloba. Tá tak hlopí.